bdudu. A ešte toto, to sa im dáva pomocníky. Aké slova si sa ešte naučil? Medhieroglyphing, hieroglyphing, medhieroglyphing. Medhieroglyphing, tak? Glyphing. Griefing? Počkaj, glyphing. Griefing. Áno. A to čo znamená? To znamená, že musí sa strojiť tohoto a vieš prečo? No čo to znamená to slovo? To znamená, že strieľajte. Že strieľajte. A to keď sa vieš túto, tak vyhrávať. A ako bolo to slovo na zamknutie tam tej veci? Zamknutie? To keď ste zamknutie, to znamená zatvor sa zámok. Zatvor sa zámok. Aha, zatvor sa zámok. Ale predtým to bolo nejaké iné slovo také. To sa dá vymieňať. Aha. Vieš ako? Skús toto dať. Toto sa vymieňa ako slova. Tak ti dám novú časť. No je to ťažká, vieš prečo? Lebo oni majú ho tu, spadnutého jame. Vieš, čo sa s ním stane? Vieš, čo sa mu stane? On sa takto postaví a on bude na pazúre, raketomety a všetko vybuchne. Svím. A ty nechceš byť taký filmový režisér? Ešte máš také nápady, že... Nie. Nie? Ja? Pozeraj sa, aké dlhý pasík je. Toto sú dobrý, toto sú zlí. A nevieš, čím sa dávajú títo malí? Týmto. To už hej. Hlavne, vieš, čo sa stane, keď prehrá tým veľkým? On sa takto vytiahne, on potom takto platí a všetkých dostia ako reseto.